Počúvaj, všimol som si, že ľudia sú ako závislí na strese, ale to, čo sa poslednou dobou deje, ja neviem, im úplne jebe. To lebo slávia Vianoce. Čo sú to Vianoce? No ja to kedysi dávno žil taký chlap a on im vyprával, že buďte k sebe dobrí, ľúbte sa, nekradnite a niečo. Oni ho počúvali? Ne, pribili ho za to na kríž. A to slávia? Dneska už veľa z nich ne. Dneska slávia, že majú pár dní voľna. A to im stačí? Áno, lebo však oni celú tú dlhú dobu šetrili, aby to teraz rozjebali. Za pár dní? Za pár hodín. Jaj. A niektorí to rozjebú na to, aby išli na druhú stranu zeme. Áno, do tepla. Že jebnú sa niekde na pláži pod slnko, nech ich to dopáli celých, ne? Dálejú si taký ten jed do toho pohárika, to tam chlípkajú a pália sa na slnku, jak jebnutí, ne? To ich vypína, ten A jed to ich je vypína. akože ten oddych? Pre nich áno. No a tí, čo zostávajú v tej zimnej časti zeme, tí držia... Piču? Dietu. Hladovku. Áno, hladovku, aby potom to za tých pár dní mohli dobehnúť a zežerú všetko, čo uvidia. A najmu si ne, že celý rok pesticídy Ečka, ale teraz si za pár dní najmu to najhoršie masné, ne? Sladké. Vyprážané do Kriklavé. seba, že ja chcem žiť čo najkračšie, najebte mi to všetko na stôl. A ešte, ak navrch toho všetkého si dajú tú najnechutnejšiu blatovú